Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Tentoraz je to z hry JCB Pioneer Mars a jedná sa o akúsi survivalovku, v ktorej musíme prežiť, ťažiť materiál, zlepšovať si baseku a podobné. Takže hneď sa do toho pustíme. Na výber tu mám len... Sú teda tri obťažnosti. Easy, medium, hard, ale povolená je len hard. Fakt klobúk dole, tak to začínať. VCSK. Áno, zmazať staré dáta. Ideme na to. Loading trvá asi nejakú minútku, tak nejak. Za chvíľku sa nám pustí intro. A ja to strihnem. Áno, prosím, to bolo celé intro. Takže len nejaký text, že sme skrátka boli vysadení, ale evidentne sme dopadli, alebo také niečo tam bolo písané na neznámej pozícii na Marse. A teraz máme tu vlastne viac menej taký tutoriál. Tečkom si oskenujeme okolie. On počítač niečo zistí, že tým smerom je naše vozítko, takže musíme sa tam dostať, čiže budeme tu jazdiť aj na aute. Graficky a nevyzerá to zle. Beží to na Unreal Engine a nevyzerá to až tak zle. Problém je v jednej veci. Neskutočne veľa tohto prachu tu. Teraz je to ešte v pohode, ale neskôr proste budú oblasti, kde toho prachu bude neskutočne veľa, že ledva uvidím pod nohy. Mám zaujímavý dopad. Vlastne vedľa. A zistil som jednu zaujímavú vec v tejto hre. Nie je tu fall damage, aspoň zatiaľ. Hra je v early accesse a musím skonštatovať, že po tých pár minút hrania, čo mám odohraté, je lepšia jak plnou, ale fakt veľmi veľa iných hier, ktoré sú vrli akcese dlhšie. A na to, že je to proste len, ja neviem, je piatok, keď toto natáčam, a piatok vlastne aj vyšla tá hra, normálne dostupná je na Steame. Takže za 21 euro v akcii, 22 tuším. Takže je super. Toto je naše vozítko, ktoré si budeme môcť vylepšovať. V neskoršej fáze hry by sme mali mať... vyzerá brutálne, ty kokos. Wow. Také chcem aj v reále. Ideme. Praskám tečko, musím oskenovať. Habited unit found. Našlo to ubytovanie. Hore to vlastne vidíme na tom kompase. Tie waypointy, čo je super vec. Plus ešte nám aj ukazuje vlastne, keď tam je... že vlastne ak ďaleko to je. Hra dosť pripomína, alebo aspoň mne to pripomína rock, ale pripomína to len atmosférou. A čo sa týka craftingu, vyzerá to byť jednoduchší. V tom rock to bolo niečo hrozné a možno ešte aj je, lebo pre rock dlho nebol update, ale skutočne dlho nebol update. A z tej hry som viac menej sklamaný, kdežto táto hra, JCB Pioneer Mars, som z nej unesený. Ako náhle by tam bol mulťák, je to úplne super hra. Stačil by jednoduchý mulťák, ja neviem, že max, že s kamarátmi. Proste pre dvoch, troch hráčov, štyroch, max piatich, alebo tak nejak. To sa musím asi vyhýbať. A bolo by to super. Takže dúfam, že to bude. Dúfam, že sa chalani na to nevyprdnú, alebo teda ten tým Atomicon, tak nejak, na ktorým ďakujem za poskytnutie kľúča. Teraz schytávame, dobre. A náš nový domov. Aha. Sakra! Vypadla elektrika, Rera, dobre, dokecaj. Fešanda inak, tá, čo mi tam keca. Dobre.
Sa... Tak, vyfotíme, spravíme si fotočky. Neaktívne, neaktívne. Takže sa zase musíme vrátiť. A... Teraz by nám vlastne malo dať možnosť zobrať si opravovací nástroj. Bingo. A ideme to opraviť. Ideme opraviť všetky škody. Neviem prečo, aj to je poškodené. Aj to nie je nadpojené. Jasné, už tomu chápem. Tam ta, to, čo nie je akurát nadpojené, tak to je ešte funkčné. Tak, bingo. Máme opravené. Čo ďalej? Vozítko, tady. Naša garáž pre vozítko. Fixed garáž modul. OK. Že máme tu dve poškodenia. Ako, neviem, či toto by nejak vadilo, ale podľa mňa, akože by to mala byť viac menej diera. Skrz naskrz a vlastne mal by unikať kyslík, alebo proste to, čo tu je, tu není kyslík. A dúfam, že s časom bude, budeme mať kyslík. Recover. Takže musíme si zobrať naše vozítko. Krásnučko, joj, tak na takom by som sa povozil. Pátečka? Autori, ako, ak náhodou rozumiete môjmu jazyku, uvítal by som také autíčko, kebyže mi zastaví pred barákom. Ale musí to mať dosť nízku spotrebu, ideálne. Má to solárne panely. Čo? Máme ho skenovať? Takže boli identifikované salvage, neviem čo je salvage. Á, tady. Tak ideme pre nejaké salvage, ja neviem, ono to predpokladám, že to budú nejaké súčiastky alebo také niečo. Takže ideme pre ne a to nie je tak ďaleko. Ja, že stromy. Už som sa potešil, že sú tu stromy. A to sú len kamene. A vlastne dole aj vidno, že máme 98% jedla a 95% vody, čiže aj o to sa bude človek musieť starať. A uvidíme, no, jak to tu bude. Zatiaľ nejaké tvory som tu nestretol, čiže nejaké nebezpečenstvo mi hrozí asi len z max z tých meteoritov. Idem dobre. Asi hej. Ty kokos, ja to autíčko chcem. Ja chcem to auto. Dobre, zastavíme. Tak, poďme. Ja chcem to auto domov normálne. No tak, hoši. Pošlite mi jedno auto. Tak jej. JCB vlastne to by mi malo poslať. Keď dovie, či vôbec také auto existuje. Možno je to len pre reklamu, pre firmu, neviem. Ale to nemení nič na tom, že to auto môžu vyrobiť. A poslať mi ho. Fakt? Alebo keď niekto z vás robí vo firme JCB, myslím, že to je reálna firma, by sa mohol prihovoriť. Nejak nie je tu fall damage. Jupi! Doskočím. Doskočím. No, a kde máme auto? Tady, už na nás čaká náš fešačík. Ja som brutálne unesený z toho auta. Kúpa, ani nie tak z hry, aj z hry som unesený, ale z toho auta, wow, neskutočne. A ideme si... Ja mu najprv musíme zaniesť ten materiál, a potom musíme ísť pre druhú várku. No sú tu aj svetlá F-ko, jasné. I keď nič to nepomohlo. Ale presne o tomto hovorím, ten prach proste je tu strašne veľa. Ono sa tu strieda deň, noc, myslím. Áno, strieda sa tu deň, noc. Takže to prostredie sa mení po vizuálnej stránke. A nie je to nič také hrozné, ale ten prach aj zvykne upadnúť, opadnúť, že nie je až taký výrazný. No, poďme to zaniesť. Ja chcem to auto! New mission. Enter the hub to install the salvaged component. Zastavíš? Zastavíš. Teraz. Použij Ičko.
A dáme to sem. Tada, spotrebované. Repair complete. Find the other missing components. Other missing components. Musím nájsť zvyšné ďalšie. Stratené komponenty. Kde je to? Power máme dosť, range. Neviem, čo je range, ako jak si to mám vysvetliť, že čo by to teoreticky mohlo byť. Power sú asi batérie, takže predpokladám, že to je elektromobil. Logickejšie by to prišlo na Mars, že by som asi neposielal niečo, čo potrebuje naftu. Ale range. What? Čo mám pocit, že idem zle? Idem zle, určite idem zle. Tady. Tak. Staj. Tá auto nemá ručnú brzdu, to je asi dosť veľký problém. Ako, dobre to nasáva, dobre, ako, nevyzerá to graficky zle. Celkom sa mi to aj páči a myslím si, že toto je ďalšia hra, pri ktorej strávim dosť veľa hodín. Lava. Tá láva vyzerá hrozne. Sorry, ale láva sa mi nepáči v tejto hre. Wow, dungeon. Ako z diaľky to vyzerá dosť pekne. Sakra, mám. Šajze. Ešte dobre, že viem dobre skákať. Aha, ja sa musím na to pozerať, sakra. Dobre, máme. Teraz naspäť. No, naspäť. Kade? Aha, svetlo. Ne. To prdele. Tady toto vyzerá slubne. Ako vyzerá to fakt pekne. Ono, všetko mám, grafiku mám na max nastavenú, len mám motion blur vypnutý. Fuck, sakra. Ne. Ty vole. Opatrne, musíme s kľudom. Nesmieme to preháňať, pretože... to takto dopadá, a kebyže tam padnem do tej lávy, ja netuším, čo sa stane po mojej smrti. A pretože tu nie je žiadny save, som tu nenašiel. Takže ja neviem, či tu vlastne aktuálnej fáze hry... to prdele, kade mám ísť? A zblízka to až tak pekne nevyzerá. Kade? Aha, tady. Bingo. Zblízka to tak pekne nevyzerá, ale z diaľky to je celkom pekné. Wow. Pome. No. Kokos nevie zdvíhať nohy. Proste týpek nír. Korozív zón. Varovanie, okej. Okay. No, proste zase to tu bolo. Neviem, na čo sú tie boxy tu všade okolo mňa. Niečo som spravil, neviem, čo je R-ko. Ale R-ko niečo skrátka robí, čo vydá takýto zvuk. Takže, super. Ideme si ale určite doplniť auto. Teoreticky auto môžem nechať v garáži už. Na chvíľku aspoň ho nechám v garáži. Ok, ešte by ma to zacvaklo. By bolo drsné. Hop. A to bolo cez Ičko. Tak, máme. Dúfam, že to je všetko. Systémy online. Analysis shows the colony's power level is less than expected. Enter the Colony Plan Visualizer. Colony Plan Visualizer. Aha. Ah, tady. Wow, toto je husté. Musím kliknúť sem. Aha, jasné, toto nie, to je ten nepripojený. No. A teda. Hotovo.
Na, connected. Funguje to správne. We'll need to upgrade JMC. The more upgrades we apply to vehicle, the more specialist it becomes. Welcome to the garage interface, Pioneer. Spend research. My si môžeme vylepšovať naše autíčko. Čo to je? Basic level 2, ale iba 3 možnosti tu sú, to je dosť slabé. Ó, ne, tak toto je husté. Aha, to sme vyskúmali. A za čo to skúmame? 0 cost. Aha, to sú nejaké JCB body asi za to. Takže to upgradeneme a uvidíme, čo sa nám stane za... JMC. Aha, to je 5000 RP, čo? Ty vole, 5000. A to je basic level 3, wow. Level 4, hustý. Notice that the JMC X18 is now upgraded with an excavation. Hustý! Máme nejaké, ja neviem, čo to je. Čo? Ripadlo? Asi. Return to the hub. A ono to aj reálne ukazuje, kameru dovnútra. A vrátiť sa do hubu. Ja chcem vidieť svoje auto. Uhni. No, nasadaj. Wow. Aha, už viem, čo robí R-ko. Zresetuje... To stíham. Ty vole, dobre. Range. Mám range. Pick up repair materiál. Auto kanister. Zobereme. Expedition and return to habitat. Aha, to sme asi splnili. This protocol will now enter hibernation until one of these directives fails to be satisfied. Maintain life support systems. Provide solutions critical to Martian survival. The creation of a self-sustaining habitat. Super. Self-sustaining. Samoudržovací mat... niečo. Your pioneer mission. Super, takže tu máme misie. Get some earth. You will need to build an auto generator in order to fill your auto canister to idea. Accept. Takže auto generator. To sa bude robiť, predpokladám, tu. Prečo to mám zasívané? Čo sa stalo? Dobre. Water, auto generator. Ja to budem musieť niekde napájať. Ja to chcem napojiť na túto budovu. To chcem napojiť na svoju budovu. Aha. OK. Takže ja mám len pozície, na ktoré to vôbec môžem položiť. Neviem, podľa čoho ich mám spoznať. No tak! No prdí, ja to chcem nejaké... tady. Dobre, super. A čo teraz? Teraz sa to stáva? Individual building blueprints are stored together in their categories. Dobre, slečna, si fešná, ale nepotrebujem ťa non-stop vidieť. Je to napojené. OK, no takže teraz čo ďalej? Keď sa... Takže ešte stále plníme tú misiu. Dobre, doplnili sme si kyslík. What? Kde som to dal? Aha, tu. Ale ten building režim vyzerá super. Nezistím, či už to je. Ale potrebuje to niečo? Aha, go to CPV and place plant for an auto generator. Collect 5 raw copper. Jasné, ja ešte musím pozbierať materiál. Už to vidím. Ne, to musím ísť cez dvere.
Poďme. No, si rovno. Ja som z toho autička unesený. Ako kľudne by som ho bral aj bez toho oranžového majáčku. To je hore alebo dole? Ten materiál. Skúsime hore. Uvidíme, jak sa to bude ťažiť vlastne. Ja som na to zvedavý, keď už video je dostatočne dlhé. Až moc. Ne. OK. A čo teraz? Aha, ono to ťaží automaticky. Fajn. Takže len klikať asi. A tam to vyťaží. Tak kto to tu budem dlho? Keď mi to dalo len po jednom Irone. OK, takže ja mám naťažené. Trvalo to asi nejaký, ja neviem, 7 minút, lebo som musel aj vyhazovať materiál, ktorý som nepotreboval. A teraz máme ísť naplniť tu ten 3D printer, ale netuším jak. Ne, tak asi takto nie. Ale už šajze. Jak to mám naplniť? Printer inventory. Takže klasika. Dojdem k tomu bližšie a naplníme. Tak. No. Máme naplnené. A. Čo teraz? Small O2 canister. Dostupný malý O2 canister. Vzduchový canister. Super, aspoň že nezhasne. Auto generátor inaktív. Prečo? Že by sme to potrebovali zapojiť? Že by sa to nezapojilo automaticky? Kde mám schody? Presne na opačnej strane. Claim. 10 000. To beriem hneď. Takže máme splnenú misiu a nie, to je crafting, tu vidíme nejaké materiály, fúha. Ale je to pod jednou mašinou, takže nebude to také zložité, jak v roku. A jo, napojiť to musíme. Aha, už aj sa. Dobre, ide to tam. Máme naplnené a zapneme si svetlo, vždy idem opačným smerom. A možno ani nie, možno som to dal. Jasné. A už to beží. Aktívne. Insufficient resources. Aha. Takže bude musieť dávať nejaký materiál. Ale kto vie jaký? Tož to otázka. A produkuje... efficiency. Neviem teraz, ak sa to povie, ale 99%. Čo je dosť dobré. A podľa mňa zase budem musieť naťažiť. Dojsť k tomu s autom. Spustiť inú... Ne. Tak, neviem. Možno sa to naplňuje samé, nejak, neviem. OK, a... Máme noc. Takže dočkali sme sa noci. A myslím si, že... Wow, moje zlatíčko. To by bolo pre toto video všetko. Ja vám ďakujem za pozretie. A určite, ak sa vám video páčilo, lajkujte, komentujte, zdieľajte. A my sa vidíme niekedy na budúce. Majte sa krásne a čau.